Môj život je ako film. Ako dieťa som sníval, že raz budem úspešným jazdcom na veľkých pretekoch. Ak máte silu snívať, máte aj silu premeniť svoje sny na skutočnosť. Avšak, ak chcete byť naozaj úspešní, musíte robiť to, čo vás naozaj baví, ale hlavne nesmiete zabúdať, že úspech je odmenou za drinu. Rád sa vraciam domov. Najlepšie si oddychnem práve na miestach, kde som vyrastal. Súboje, pády i prehry patria k životu i k cyklistike. Nemajú ma zastaviť, ale motivovať. Život nie je vždy jednoduchý, avšak je dôležité, aby ste vždy mali niekoho, na koho sa môžete v ťažkých chvíľach spoľahnúť a zároveň s kým sa môžete poriadne zabaviť a vychutnať si malé i veľké radosti, pretože zdieľaním z radosti nikdy neubúda. Život každého jedného z nás rozpráva svoj jedinečný príbeh, presne ako film. Bojujete, vyhrávate, prehrávate, milujete. Avšak najdôležitejšie je, aby ste v každom momente našli niečo výnimočné. Alebo niečo, vďaka čomu bude váš život sladší, pretože každý deň máte jedinečnú šancu stať sa režisérom svojho života a zároveň napísať nový príbeh, v ktorom budete hrať hlavnú úlohu len vy a nikto iný. S tebou je proste život sladký.